Čaute ľudia, dneska si zahráme Minecraft, ale prepáčte, že som asi niekoľko týždňov nebola na YouTube. Iba viete, ja som bola chorá a bola som u mojej sesternici. Tak asi chápete, tak dneska konečne nejaké video dám. Zajtra vyjdú dve. Dobre, tak prepáčte, keď som nebola dlho na YouTube. Dobre, ja som medzi tým stávala trochu a všetko vám to ukážem. Dobre, tak ja neviem, či som vám toto ukazovala, ale tuto je vlastne dom, tu je kuchyňa, nejaké barely, to je taká menšia izba. To si ukážeme nakoniec. Toto je jedno z najhorších a toto má byť záchod. Nepýtajte sa. Please don't ask me. Dobre, a tuto je najlepšia vaňa na svete. A tuto ja som podala tak, jak sa to volá, banner, takto ako takú zastieru. A zrkadlo. To je asi všetko z domu. A tuto vlastne už je bazén, dve lehátka a čo viac. Dobre, poďme na druhý dom. Druhý dom, pozrite sa. Tento dom je väčší, ale má menšiu záhradu. Tento dom je menší, ale má väčšiu záhradu. Takže toto je veľmi útulné. Pozrite sa. Je to také rúžové, ale to nevadí. Tu je taká pidi kuchyňa. Sprcha, ktorá je najlepšia. A ja som zabudla vymeniť toto. Dobre, takže najlepšie. Je to strašne útulné. Tuto je také speedy umývadlo, zrkadlo, milión malieb, záchudek. A je to strašne útulné. Toto už ideme na záhradu. Toto je oheň, tam si môžete piecť. Je tu menší takýto, ale to nevadí, lebo je zasa väčšia záhrada. Dobre, a ešte veľa máme na to. Ja som zavolala, že neviem to preskakovať. Dobre, tuto je banka. Počuli ste správne. Tuto si vlastne tie veci, jak to býva v bankách. Tu sú všetky veci a tlačítka, to si potom ukážeme. Sú tu 3. A tu sú tie tlačítka. Ježiš, vonku niečo strieľa. Áno, to tlačítko si takto zavedete. A tam už je vlastne... Ježiš, ja som zabudla. A toto je vlastne ten všetok poklad. Dobre, poďme na ďalšie. Ja som sa tu trochu zasekla, ale dobré už. Počkaj, ja to musím fakt... No to bude ťažké. Počkaj. Ja som sa tu zasekla. Počkajte, tak keď to nejak spravím, tak... Dobre, už som to nejak dala konečne, tak asi dobre. Tak toto bolo všetko z banky. Mám tu ešte dosť veľa vecí. Lampa. A tu... Prečítajte si. Útulok. Ako pre psov mačky. Pardon. Dobre, tu vlastne môžete blablabla. Tuto vlastne sú mačky. Tu blablabla. Ďalšia mačka blablabla. Tuto sú také tie premačky. Blabla. A tu blablabla. Milión mačiek. Dobre, ideme na psov. Pýtajte sa na tých papúškov. Prvý. To je druhá, tretí. A vlastne týchto papuškov si môžete kúpiť za 30 dia.
bla bla bla. Dobre, tak z útulku to je zatiaľ všetko. Ne, nejdeš von. Nejdeš von. A vlastne posledná vec je lekáreň. Ne. Lekáreň je taká hnusná. Tu sú ako tie knihy, čo mávajú. Ako všetky tie lieky. Až ako lieky som dala enchantované veci, ktoré vám dávajú hápka. Lebo to je ako liek. Proste všetko takéto. Dobre, toto bolo všetko z lekárne, veď všetko, čo býva v meste. Tuto je taká cestička. A kto má rád Minecraft a turistiku, toto sa im bude páčiť. Tu je taký kopec, tu takto pôjdete. Toto mi trebalo asi hodinu postaviť. A keď vlastne prídete, tak tu je takáto pekná. Iba donútra nemôžete ísť. Lebo je to zakázané. A tuto je taká, no nie je skryša, jaskyňa menšia. To je taká jaskyňa. Lebo som sa nudila. Dobre, potom keď pôjdete od tohto, tak tu je taká cesta. Tak tuto je vlastne taká starodávna reštaurácia. Tuto proste máte všetko, tu máte, to vám potom poviem. Všetko jedlo, čo sa kedysi najviac predávalo. A tuto sú iba na také blbosti. To je taký kôš, sa dá povedať. Tak ja tam, to je taký kôš, sa dá povedať. Dobre, tak teraz všetko tu vyhodím. Iba tieto veci si tu nechám. Tak tuto je kompost a meč. Ale ten sa najviac podobal nožíku. Počkajte, tu je ešte posledenie. A ten vlastne je na túto na zvieratka, na tieto ovečky ne. Na tieto není. Ale tuto na zvieratá. Čau. Proste tu sa budú jesť. A stále tie prasatá preskakovali, tak som to musela takto urobiť. A tu dozadu je taká záhradka. Počkaj, jak sa volá tá? Motika. Dobre, lebo ono sa to nejak divno toto. Veď voda tam je, má to rásť. Dobre. A tuto vlastne teraz, ja sa vyspím zatiaľ, aby to neboli, aby som lepšie videla. Tak, dobrú noc. A dobré ráno. Ideme stavať. Dobre, tuto vlastne pôjdete takto po cestičke. Tu je akoby taký pidimost, sa dá povedať. Pidimost. Tu je ešte taká cesta. Nedávca. A toto je vlastne piesok. A skúste hádať, čo vlastne robím s tým pieskom. Dávam 5 sekúnd na to. Bolo to trochu viac ako 5, ale počuj, áno, keď dopovedal, že robím pláž, tak ste správne. Lebo ja proste neviem, čo stavať. Tak proste som spravila niečo trochu ťažšie. Jej. Dobre. Toto bude taká trochu menšia. Ale to nevadí. Ja to ešte kombinujem s takýmto. Neviem, jak sa to teraz volá. Ale je to aj nejaký rezaný pieskovec. A to vlastne robí tú kombináciu dobu. Tak keď asi... nemám rada, keď sem chodia. Dobre, tak keď to asi urobím s tým pieskom, tak sa ozvem. Jak sa to samo urobilo. Dobre, stop srandy. Ideme teraz na more, ktoré bude trochu menšie. Ale stále to bude more. Počkaj, ako môže byť piesok v mori? To nedáva zmysel. Dobre, tak toto bude toto.
more. A keď to asi vykopiem, tak sa ozvem. Dobre, zatiaľ to nejak mám. A ja tak to asi spravíme, že dám vodu. A dám, že... Jak sa to povie? Riasy. A vlastne takto vlastne skrášlim, sa dá povedať. Tak dáme sem vodu. Aby to bolo dobre. Tak keď to asi spravím, tak sa ozvem. Dobre, tak nejak som to spravila. A vlastne teraz to pôjde hlbšie. Tak jak to aj býva, tak. No ale vodu som mala dať na koniec. Nevadí. Alebo toto bude fakt také pidi more. Lebo mne sa fakt nechce robiť. Tak toto. Tak. Nejak som to spravil. Nejak to už vyzerá. Dobre. Tak ja to nejak urobím. A asi sa ozve. Dobre, tak ja som to tu trochu spravila už aj takéto detaily. A nebudem klamať, bolo to veľmi ľahké. Ne. A toto sa stávalo vždycky. Super, že? Dobre, zatiaľ to je dobré. Tak to spravím takto. Dobre. Zatiaľ to vyzerá dobre. Iba toto by som tu... Možno to... No toto by som dala preč. No, už to začína vyzerať jak niečo. Teraz pôjdeme po bedrock. To nechcem. Kde to je? Toto počkať. No, čo už. Toto vlastne urobím. Dobre, poďme. Hej, toto sa mi dá, keď je kreatív. To je úplne normálne. O čo má hovoriť? Neviem. Tak povedzte, napíšte do komentáru, že o čom mám urobiť asi premiéru. Lebo ja mám už chuť na nejakú premiéru spraviť. A je mi jedno, koľko to bude mať sledovateľov. Hlavne, aby ste boli všetci dobrí. Jej. Dobre, tak. Poďme, napíšte do komentárov. Alebo na nejaký short. Proste. Dobre. Mám to a ten bedrock takto dám. Dobre. Mám to. A teraz to vlastne bude iba pokračovať. Asi potiaľ to nejak by som to dala.
A tam už to vlastne bude končiť. Odtiaľ to. Keď už som začala. Počkať, ja si to musím odznačiť. Dobre. Nebo... No. Začína to byť tma, potrebujem nejaké svetlo. Nie, jak sa to volá? Počkaj, ja mám pocit. Dobre. Už to nejak vyzerá pomaly. Ideme. To nemám rada, keď sa mi to stáva. A poďme. To nie je bezpečné moc, keď nebudem mať toto. Dám. Poďme. Ja neviem, ja sa nudím. Čo mám rozprávať? Ja neviem. Dobre. Už to nejak vyzerá. Pomaly. Ale ešte nado mňou. Nie, to je iba takto jedno, tak to je rýchle. Fakt, rýchle. Dobre, ide to. Ide to dobre. Ide to, jej, už to je. Pomaly. Ja neviem, rozbila som Minecraft. Ľudia ma mali problém. Jak to teraz vyplním? Nemám problém. Help. Pomoc. Ako to mám urobiť? Bez randy, ale naozaj. Ako to mám urobiť? Asi tak sú jedine, že sem dám dirdy. Dobre, poďme. Ja som rozbila Minecraft. Dobre, ešte takto. Dobre, už to bude v pohode. Už to je v pohode. Problém vyriešen. Ale ešte som normálne rozbila Minecraft. Ešte som takto dáme. Dobrú noc. A dobré ráno. Ideme späť a hneď som spadla do vody. Čo tu robíš, creeper? Nikto ťa tu nechce. Ty isté tu... Dobre, už som to nejak opravila. Ale nie je to najlepšie. Hello, little guy. What's up? Mobom sa nejak páči toto more. Oni tu budú bývať od teraz. Dobre, toto zničím a
bedrock dám za hlinu a toto asi už bude. Alebo toto bude taká mini pláž. Lebo mne sa to nechce urobiť gigantické. Lebo proste sa mi nechce, no. Dobre, poďme. Dobre. Poďme. To dáme. Ňam. Čakaj, kde tu idem? Konečne to bude po 100 rokoch spravené. Dobre. Už to iba toto robím. To nejde ako. Hele, kámo, hele. Ja nevidím. Tak to som na čo robila? Úplne zbytočné. Toto je fakt mini pláž. Ale že úplne mini pláž. Teraz to môžem všetko zničiť. No, už to vyzerá niečokom pomaly. A pri plážach, neviem či to je takto, ale asi áno. Vždycky my sme boli kde sme to boli? Počkať. Niečo čierne. Čierna hora. Tak my sme tam proste boli na mori. A tam hneď pri pláži toto. Bola reštaurácia, tak som spravím takú. Alebo nebude toto tá reštaurácia? Alebo nie taká. Bola taká fakt pidi tá reštaurácia, tak nič extra. To aspoň dorobím. Chcem vyrast túto. Je to nevyrastie väčšie ako? Dobre, toto je max. Nemôže byť takto. Snažím sa, ale nejak to nejde. Ale ja si myslím, že takto to môže byť. A posledná vec, čo tu musí byť, tak to je ryba. Dobre. Dajte na rybenky, tropické. Dobre, dajme rybu. Toto. A skúsime toto. To neviem, čo je. Ježiš, to je pufferfish, alebo ak sa to povie. Počkaj. Prečo som to s tým? Nech to potom toto spraví. Potrebujem blok trávy. Alebo trávnatý blok, alebo ak sa to povie. Musím to nejak napraviť. Takže toto nepoužívať. Pozri sa na ňu. Nemo. Ne, to nie je Nemo. Čo ste také pomalé všetky? No ne, teraz poďme. Kde tá ryba k belíku? Ona tu není. No, toto asi bude stačiť. Toľko to ryb bude stačiť určite. Oni idú tam. Vlastne to dáva zmysel. Dobre. Asi ideme na tú reštiku. A tu by som spravila asi túto takto. Takže spravíme, potrebujem betón.
biely betón. Dajme sklo. Potom ešte budem čo potrebovať. Slab. No proste toto. Podľa mňa tiež biele. Dobre, môže sa ísť stavať. Tak ja toto asi zničím. Trochu. Dobre. A ešte toto tu. Dobre. Dám to asi takto o jedno sem. A takto dám slabý. Dobre. Ja by som to asi o jedno zmenšila takto. No, nie je to lepšie. Dobre, teraz bude to asi také menšie, možno takto nejak. No, môže byť. A dal by som sem také divné okno, také tam do Tčka. Ale vyzerá to dobre. Uvidíme na konci. Vypadni!